Nazdár, chlapi. Dneska tu máme balíček, ale ten je nejaký napumpovaný. Normálne nabitý. Prišiel mi teda ďalší balík, moja ďalšia objednávka z Elevenu Team Sports. A tu sú ďalšie produkty, ktoré už si už ani nepamätám, čo som objednával, pretože objednával som ho nejak 2 týždne dozadu a týždeň mi tu stál, pretože nemal som čas ho otvoriť. Ešte predtým, ako ho otvorím, určite ho dole do komentára, ktorý produkt by som mal vyskúšať na sledujúcom mojom testovacom videu, testingovom videu. A zároveň nezabudni, že na všetky tieto produkty bude fungovať zľavový kód Kopackovo. Teda nie len tieto, ale viac menej všetky, takže klikaj Eleven Team Sports. No, wow, toto bude divoké. Nejaký ten textil. Ja vám to ukážem asi len takto rýchlo. Vidíte? A ja to znova položím sem vedľa, pretože stôl je malý. Jasné. Prvú vec, čo vám ukážem, je jedna z najobľúbenejších mikín. A chceli ste po mňa, aby som objednal práve túto, aby som vám ukázal vo videu. Samozrejme, nerobím to vždy, keď mi poviete, aby som objednal, ale v tomto prípade chcel som. Takže okrem moju merču Crossbar, určite budem určite odporúčať aj túto mikinu, hej. Je v rôznych farbách, len je drahá jak čert, myslím, že 110, 100 euro plus minus autobus. Ja si ju rovnaj oblečiem, nech to video máte krajšie. Pozrieme, vždycky k ním sú aj tepláky, ktoré stoja ďalšie kilo. Takže ak máš národky, meniny, alebo nejaký svátek, tak povedz maminke, ockovi, alebo svojej peňaženke. Lebo fakt, tieto mikiny sú veľmi pekné, takže ja budem dneska odbalovať v nej. Dúfam, že ju nezašpiním. Wow, mám tú loptu. A teraz neviem, že... To je tá z majstrovstiev sveta, ženský. A tie majstrovstvá, ktoré boli v Austrálii, ak sa nemýlim. A toto je lopta... Výha, ukáž faktúru, kde je faktúra? Teraz neviem ani, ktorá to je trieda, pretože vyzerá to veľmi dobre. Typujem, že to je taká druhá trieda. Počkajte, idem sa pozrieť na tú faktúru. Som tu, ale neuveríte. Táto lopta... Je tretia najvyššia trieda. A plnej cene, bože, to bolo 35 euro. Pozrite sa na ňu. Vyzerá veľmi dobre. A má aj certifikát. Na to, že to je tréningová lopta FIFA kvality tam je. Chcete, aby som túto testoval? Bože, ten hlas je hrozný. Hoď do komentára, či chceš túto loptu. Poďme na tie dôležité veci. To sú kopačky, alebo po chorvátsky kopačke. Puma Future Pro. Reagujem na jedného z vás, ktorý mi písal na Instagrame, aby som už otestoval aj Puma Future Pro, čiže druhú najvyššiu triedu, takže je len na vás, čo napíšete do komentára a čo budem testovať. Ja som ich objednal, aby ste videli teda, ako vyzerajú. Toto sú oni, druhá najvyššia trieda, s tým, že je to znova tá kombinácia takej zelenej a tmavo-zelenej, alebo teda citronkovej. Proste na ten prvý dotyk pôsobí jednoznačne ako prvá trieda, ako u tých púm je to normálne ťažké rozlíšiť, čiže to je prvá, druhá trieda. Aj čo sa týka tej podrážky, vidíte, že je celkom mohutná. Je to podrážka, ktorú využiješ aj na umelú trávu a cenovkovo práve tieto pročka, oni sa hýbu aktuálne okolo 120-130 euro, takže úplne ideálny čas, ak preferuješ to pohodlie na ihrisku, to najlepšie opnutie nohy a hrávaš aj sem tam na umelke, tak to sú oni. A ideálny produkt aj pre obrancov. Poďme ďalej. Mám tu aj merch Eleven Team Sports. Ten stojí nejakých 20 euro, takže ak chceš podporiť Eleven Team Sports, tak kľudne si to tam prihoď. Ale nás zaujímajú kopačky. Tu máme Nike Mercurial Vapor 15, 25 rokov Mercurial, nedávno som testoval Superfly, myslím, že ešte to video nie je vonku, takže ak nie je, tak za chvíľku bude. A ak je, tak už je. Toto sú vaporky, ktoré oslavujú 25 rokov Mercurialu a cenovkovo to bolo niečo cez 250-260 euro. Tých 25 je tu, nakreslených, no vytlačených. Tak to vyzerá z hora. Sú to v podstate klasické Mercurial Vapor. Jediný rozdiel je znova len tom farebnom dizajne, takže ak by si chcel vedieť viac o nich, stačí si pozerať moje predchádzajúce videá. Myslím si, že na vaporky som robil aj testing, takže môže to pomôcť. Po prípade počkaj, alebo teda pozri si, teda neviem, akom čase vyjde toto video, ale testoval som Superfly. Ale poviem ti, že bol som s nimi mega spokojný. Dobre, mám tu ešte jednu krabicu. To asi budete vedieť, že o čo sa bude jednať. Je to elitná verzia modelov Adidas Copa. A je to teda aj na tej krabici napísané. Cenovkovo znova to je okolo 300 euro, dámy a páni. Takže ten kopačkový svet začína byť celkom fakt dosť drahý. Špás. Otvára sa to takto bokom. A ja som vybral, nemýlim, túto kolekciu. Túto...
nazvem to sivá alebo sivočervená. Ako tie farby mi nikdy nešli. Je to samozrejme bešnúrková edícia s tým, že ten produkt je fakt veľmi podlný. Je to, nazvime to, že kožený produkt s tým, že je tak jemne pogumovaný. A čo vás určite bude zaujímať je, že či je tu aj vrecuško. Takže vás poteším. Tu je nápis kopa. Tak to vyzerá odzadu. S tým, že vrecuško znova musím pochváliť, je sieťované, takže kopačky ti v ňom nezatuchnú. Ak si ich tam zabudneš. Ešte sa pozriem, či je tu nejaký obuvák. Obuvák tu není, ale máš tu zase potvrdenie, že tento produkt je tvorený taktiež z recyklovateľných materiálov, takže palec hore za ekológiu. No, a viac tu toho asi nemám. OK. Dneska veľmi rýchlo, takže ten výber produktov na nasledujúci testing je veľmi easy, takže hneď si výber. A my sa vidíme teda pri ďalších videách. Díky za dopozeranie. Maj sa pekne. Čau. Ahoj.